Takže ahojte, je nová organizácia International Zingaro Fighters, kde by som sa rád ukázal. Mám 60 kg, výška 170 cm. Chcel by som to pod pravidlami MMA, keď nie v tom, tak v boxe. Strach nemám, takže kľudne si to rozdám legálne s borcami. Sprosté komentáre alebo také drblé otázky si nehajte pre niekoho, koho to zaujíma. Mňa to absolútne nezaujíma. Ja to robím kvôli sebe, nie kvôli vám. Takže takto. Týmto videom chcem pozdraviť Zingara. Ahoj brácho, zdravím ťa. Držím ti palce so škopom.